Takže čaute ľudia, vítam vás u tohto skvelého videa, samozrejme po trošku dlhej dobe, no a toto budú moje predsavzatia na rok 2026. Ale to absolútne nevadí, aspoň mne, keďže je to lepšie ako nič. Môžete si zo mňa brať príklad a ukázať to svojej mačke, aby sa poučila, no poďme na to video. Takže prvé moje predsavzatie je papať, kým sa neprežeriem. Žiadne diéty, proste voľný výber. Budete sa tak cítiť uvoľnenie a nič vám nebude brániť papať. 2 hours later. Papať je to za mňa skvelý cieľ, takže ho odporúčam nastaviť každému. Ďalšie predsavzatie je nebudiť moju majiteľku ráno o 5:00, lebo ak ju zobudím o 5:00, tak chce spať a tým pádom si na to vstávanie nikdy nezvykne, takže oveľa účinnejšia metóda je zobúdzať ju o 4:30. Tým pádom bude rada, že mohla vstávať o 5:00 a pravdepodobne o 5:00 vstane a dá vám žrať. Ďalšie predsavzatie je spať viac ako 17 hodín denne, aby som bola pripravená na lov, žiadne také moja, že ty sa so mnou chceš hrať, pekne budem spinkať a vtedy, keď budeš spať ty, tak sa zobudím a budem budiť teba a potom uvidíme, či sa budeš chcieť hrať. Štvrté moje predsavzatie je požadovať viac krabíc v dome, akože vysvetlí mi niekto, prečo by som nemohla spať v krabici. Však to sú tie najpohodlnejšie miesta. Takže ak chceš, aby tvoja mačka bola šťastná, kúp jej Brit granulky a nechaj jej tú krabicu od nich a bude vybavené. Poďme ďalej, lebo mám ešte jedno dôležité predsavzatie a to je zaberať miesto tak, aby som ja mala maximálne pohodlie, takže to znamená, že je mi úplne jedno, že moja majiteľka chce spať. Musím si ľahnúť do stredu jej postele, aby som mala maximálnu pohodu a ona nech ide napríklad na gauč alebo do môjho pelechu. Mne to je jedno a keď zas taká zlá až nie som, takže aspoň kus jej tam určite nechám. A moje posledné predsavzatie je požadovať granulky, môžu byť hociaké, ale ja si na kvalite potrpím a dám záležať a Brit granulky sú fakt úžasné. Keď ich vaša mačka raz ochutná, už sa ich nebudete vedieť zbaviť, takže po skončení tohto videa padaj do obchodu a dones mi najmenej 3 balíky. Toto by bolo na dnešné video všetko, ale okamžite mi daj like, odber a do komentára mi napis, aké videá chceš ďalej, aby som ich mohla natočiť.